Pani Korčoková, obávam sa, že nemám dobré správy. Tak sa zase nepodarilo, no. Ale budeme s mužom skúšať ďalej. O čo si horšie správy? Áno? No, obávam sa, že ďalšie skúšanie s vašim manželom bude na teraz zbytočné. Ja, sonograficky je všetko v poriadku, ale... Ale hladina hormónov naznačuje nepriaznivú situáciu v rámci očakávaného počatia. Ale pán doktor, veď minule ste mi vraveli, že... Ja viem, ale pochopte. Hladiny progestačných hormónov sú kriticky nízke. Ak sa nám ich nepodarí zvýšiť nejakou zásadnou zmenou vášho životného štýlu, obávam sa, že deti nikdy mať nebudete. Ako mi môžete niečo také len tak povedať? Verte mi, nehovorí sa mi to ľahko. Vy ste rád, že ste mi to mohli povedať však, že taká zrúda ako ja nebude mať deti. Preboha, pani Korčoková, ja som nič také nepovedal, ani si to nemyslel. Pani Korčoková, nebláznite, prosím. Veď sú rôzne iné možnosti, ako mať deti. Ja nechcem inú možnosť. Nechcem inú možnosť. Ja chcem svoje dieťa. Chcem svoje dievčatko. Svoje krásne dievčatko. Pani Korčoková, upokojte sa. Veď nič nie je také zlé, ako sa na prvý pohľad zdá. Maja, prosím, zostaňte s ňou. Ja idem nájsť filmu, dobre? Jasne. Dajte mi chvíľku, pani Korčoková. Vydržte, prinesiem vám vodu.